Ivotka v službách BC Slovan. Raz však Ivanka taktiež dokázala zobrať, respektíve ukmatnúť Slovan, chcela presadiť. Domáce si nedávajú pozor v obrane a celku zbytočné koše, ktoré teraz inkasovali v rade. Livia Piscová teda napriek svojmu mladučkému veku už aj v minulom ročníku zbierala celku solidné minúty na palubovke. Slovan zatiaľ v dnešnom dueli. Cová, Rodáková a Kňazejová. Ločizná trojka, ktorá padá z rúk Lívii Piscovej. Našla Urminsku, pri ktorej je Vargová. Teraz však prišla trojka od Piscovej, ktorá buzzerbeaterom to stihla. Celku, ktorý tento ročník chce myšľať aj na prípadne medaily. Andrisková v problémoch a mimoriadne aktívna. Piscová ju takmer odzbrojila. A skok aj z väčšej vzdialenosti ako len z košového priestoru. Bola šikovná vyhrávka. Priemer 8 bodov. Tiež aj 2 doskoky a takmer 2 získané fauly. Mačka, ktorá je teda ročník narodenia 2010, 19. mája konkrétne. Slávila 15. narodeniny a 2026. Piscová taktiež však nachádza cieľ vysokým oblúčikom za 3 bodíky. Jačirová našla Piscovú. Avšak nepremenila, ale na 2-krát už predsa len áno. Livia Piscová dobre sa vyspala na dnešné stretnutie. Tentokrát aj bola faulovaná. Taktiež bude mať k dispozícii 2 trestné hody. Prvý premenila. Razom predsa len sa to domáce skóre mierne